Dobrý deň ľudia, ja som Kriska, mňa už ako vždy poznáte, už mám pár videí. Rozhodol som sa, že pre vás natočím ďalšie video. Ako ste si mohli všimnúť, za mnou je čo? Nejaký dinosaur, takže toto bude od dinosaurov. Mám tu nejaký šialene dobrý album, to sú dinosaurové veci, to si všetko musíme zobrať k sebe. A mám tu nejaké veci a ukážem vám dinosaurové veci. A mám tu nejaký armor a meč na sharpness, to sú také ako keby enchanty. A sú to strašne silné. A tento armor je normálne lepší, ako je samotný netherite armor. Takže, pozrite, ak v tom brutálne vyzerám, ako vážne dobre, ale prvé, čo pre vás urobím, je, že ochočíme si dinosaura. Znie to šialene, ale ochočíme si dinosaura. Toto je upečené? Áno, to je upečené. Lebo to upečené nám dá aj strenčku, takže toto bude vážne super. Tak, ideme na to, spávneme dinosaura. 3, 2, 1. Nemám plán zútočiť, takže dám mu mäso. Počkaj, ten dinosaur je strašne neposlušný. Strašne mu míňam to jedlo. A už nebudeme. Ochočili sme. Yes, máme obľúbeného dinosaura. Musíme si dať preštít, keď sa neviem. A? No, počkaj, sadnúť. A neviem, prečo na ňom nevieme jazdiť teraz. Tak, máme ochočeného dinosaura. Čo poviete? Toto nie je normálne. No, máme dinosaura, to je všetko, ale teraz si pripravíme, bohužiaľ bude to celkom smutné, ale prvé, než vám poviem to smutné, tak povedzte, je tu motorka. Nedáva to zmysel. V dinosaurovom rode je motorka. Ako to, čo má znamenať? To je dosť divné. Je tu tak, jak motorka, tak je, tak ďalekohľad. To by vážne je dobrý a je strašne rýchly. No a teraz tu máme aj takúto sochu. Dinosaur rozpotkajú. Tak, mám tu akúto sochu dinosaura, to vyzerá vážne dobre. Ďalšiu sochu dinosaura, ktorú neviem prečo neviem položiť, to je divné. A mám tu helikoptéru, sledujte. A vieme lietať, to je jaké dobré. To je super, to je vážne dobrý mod. Takže ideme z tohto von a je tu takéto auto, čo je vážne super. Počkajte, view. Tak? Sedlo? Ja mám furt v ruke ten štít a nefunguje to nejako. Nevadí? A ideme ho vlastne zase poraziť. Ale teraz musím si niečo prehodiť. Ale predtým ako porazíme, tak tohto musíme ako keby zabiť, lebo bohužiaľ. Tento štít si dáme a dáme si tieto elektrické zbraň, ktoré sú na tie dinosaury určené. Dáme si toto nesmrteľnosti, keby niečo. A ideme na to, ale prvé musíme zničiť tohto. 3, 2, 1. Elektrické šoky by mu to malo dávať. Som to testoval nejak. No, poď sem. No, my ťa porazíme. No počkaj. Počkajte. Aha, my máme zlo nastavené. No poďte. Poraziť. Tohto musíme poraziť. A musíme poraziť ešte jedné. Neviem prečo niektoré tie zbraň nefungujú. To je pištol, to sa nám bude hodiť, si myslím. Ale prvé, než do toho pôjdeme, zabijeme aj tohto. Typni. Už je, dosť chlap. Bola chyba, som si mal pripraviť ešte enchantované godlo. A máme aj luk. Dobre. Strelíme ho lukom. Dobre, je po ňom. A ideme zase na jednu takého dinosaura. Takže, ideme na to. Tento nejak sa k nám priblížil, ale že veľmi ide. Nevzerám moc priateľské a ani si priateľský nebude. Poď. Musíme ho poraziť. To je tento, ale neviem
ale to vyzerá vážne dobre. Tieto módy, to by ste si mali zahrať aj na život. To koľko mi ubralo, to nie je normálne. Strieľame. Neviem, ako plázime, lebo niekedy ten diel sa je totálne agresívny. Ja idem asi lukom, starou taktikou. Máme toto nesmrteľnosti v ruke. Máme ešte aj enchantovaný štík na mending, takže keby ste nevedeli, čo sú to za enchanty, tak sú to proste tie očarované. Viete čo, my nebudeme srap, ale dáme si toto nesmrteľnosti radšej. No, proste dáme si toto a ideme. No poď sem ty, smedol, hlavne, Dino. Toto je nesmrteľnosť. Toto som nečakal. Zabil nás, ale nevadí. Chcete vidieť ďalší diel pri tomto dinosaurovom dieli? Napíšte mi do komentárov. Keď chcete ďalší diel vidieť, kde ho dokážem poraziť, či to zvládnem, tak mi napíšte do komentárov. Dovidenia, vidíme sa pri ďalšom videu. Nezabudnite na toto video zanechať zvonček, like a nepriateľ žiadne nové video. Dovidenia!